Vapet Production uvádza Zvieratká z farmy. Stračenin veľký deň. Nielen, že je pre mňa čím ďalej tým ťažšie skoro vstávať, ale už ani neviem, prečo vlastne vstávam. Mladý vták, čo tu robíš? Pane, dovolili by ste mi, aby som vás nahradil? Musím povedať, že vás nikto nemôže nahradiť, pane. Jasné, že nie. Som nenahraditeľný. Nehovoril si o tom nikomu ani slovo, však nie. Nie, pane, nie. Dobre, tak sa predveď. Dobré ráno! Áno, dnes mám narodeniny a pekne si to užijem. Áno, vyzeráš dobre, áno. Tak dobre, toto? Príliš mladistvé, nemám v tom príliš veľký zadok, no a čo? Dnešný deň patrí stračene iba tebe, áno, ty, iba ty. Mohli by sme skákať z toho veľkého stromu. No, áno. Ale pomôžeme ísť. Au! Máš veľké ústa, chápeš? Veľké. Urobil som to na schvál. Určite. Ach, ty chalani. Áno, rád by som vedel, koľko lôpt chytíš do ústy. Viac ako ty, tak sleduj. To je čelosť. Skvelé, kamarát. Skvelé. Kedy vy dvaja vyrastiete? Pridajte sa, dnes je špeciálny deň. Špeciálny deň. Áno, to je. Dnešok bude úplne špeciálny. Smraďoch, dnešok bude celý iba o tebe. O mne? Áno, o tebe a tvojej veľkej papuli. Výborne, celý kopec je krytý, vidíte? Musíme sa snažiť, dnes to bude veľké. To dúfam. Oslík, ty máš prvú smenu v sektore 12 a Hauko a Smraďoch majú sektor 4 a 5. Čo? Nemôžem, dnešok je dôležitý. Naozaj? Čo je na ňom také výnimočné? Čo je na dnešku výnimočné? Kamaráti z farmy, mám to potešenie vám oznámiť, že dnes zastaneme na prahu veľkosti. Prestaň, také výnimočné to zasa nie je. Áno, to je, pretože dnes porazíme svetový rekord. Čo? Väčšina lôb sa bude chytať ústami. Áno, ústami. Sledujte. To nemyslíš vážne? Jasné, mám plno práce. Začneme sekať v priestore 4 a 5. Poďte, hej, sústrete sa. Ty musíš ísť na... Nie, Svinka, prepáč, nemôžem. Dnes musím zájsť za Stračenou. Nie, dnes nie, nerozumieš tomu? Dnes mám narodeniny. To je pekné, všetko najlepšie, Stračená. Áno, všetko najlepšie, teraz si už veľká krava. Jasné, všetko najlepšie. Mala by si niečo povedať, Stračená. No, radšej poďme. No, to je všetko? Teraz som veľká krava. To hovoríš so mnou? Ty hovoríš so mnou? Prepáč, Stračená, musím na niečom pracovať. Na niečom dôležitom? Narodeninová torta, áno, už rozumiem. Iba ma napínajú a chcú ma prekvapiť, tak to budem hrať s nimi. Všetko najlepšie, Stračená. Mám ťa, ty páchnúca konzerva. Capko, čo to robíš? To si opäť ty. To je môj špeciálny recept. Kombinovaná zmes kapusty, ovčieho plesnivého syra a byliniek. Žiadna torta? Dokonca ani pusinky. Pusinky? Prečo nie? Koľko ich chceš? 5? 20? Žiadna torta tam určite nie je. Vidím DJ-ja. Vrana možno pripravuje karaoke k narodeninám. Áno.
Nie, to nie je ono. Možno trochu viac vybrá. Tak To znie zaujímavo. áno, teda nie je to nič zvláštne. Určite sa to netýka toho, že kohút starne. Teda... Ale prosím ťa, predsa by si predo mnou nemal tajomstva vtáči. Čo ty myslíš? Ten playback je čím ďalej tým čudnejší. Nebudem vyrušovať. Možno žiadna narodeninová oslava nebude. To už by robili výzdobu. Smraďoch, haló, braček, čo to tam hore robíš? Niečo špeciálne? Áno, ukáž jej to. Sleduj, sestra. Tada. Vitajte na majstrovstvách sveta v chytaní lôb do úst. Tak čo hovoríš? Haló, čo sa stalo? Nepáči sa ti to? Ešte tam dáme svetla. Vrátiš mi tú loptu? Nechaj si tú hlúpu loptu. Bude to tvrdé. Asi to nie je veľmi výnimočný deň. Prepáč, vták. Asi nie si superstar, talent pravého kohúta, ale vnúkol si mi dobrý nápad. Naozaj? Áno, s tou čarovnou vecou môžem nahrať svoje kikiríkanie a ráno to pustiť. Moje staré kosti si oddychnú, v mojom veku to nie je ľahké. Stratená, nevidel som, že ideš. Čo narodeniny? Bavíš sa, že? Áno, no, to rád vidím. Vlastne sa nebavím, byť staršou nie je žiadna zábava. Čo? Čo, tak si staršia, a čo? Už by si mohla pochopiť, že život nie je iba o tebe. Nie je. Nie. Tiež nemusíš čakať, kým budú tvoje narodeniny oslavovať ostatní. Si veľká, nájdi šťastie v pomáhaní druhým. Už si veľká, pomáhaj druhým. Už si veľká, pomáhaj druhým. Už si veľká, pomáhaj druhým. Dobre, kohút. Dobre, kohút? Čo sa s tebou deje, stračená? Ako by si tu ani nebola. Prepáč, tak čo si prijala? Ako som povedala, neznášam vlasy ako helma. Pamätáš na tú party tých cyklistov? Prečo bola? Asi narodeniny. Naozaj? Zabudla si na narodeniny? Au, príliš si to stiahla. Na tú party nezabudnem. Chcem mať vlasy ako vtedy, sestra. Au! 22? Au! 3? 24! To je úžasné. 28 je svetový rekord a už máme 24. Prekonáme ho. To je skvelé. Áno, bolo to väčšie. Bola som príťažlivá. Najlepšia zo všetkých. Chceš vyzerať úžasne? Áno. Neuveriteľné. Vyrovnali sme rekord. Na prekonanie stačí iba jedna. Ešte jednu. Nie som si istá, či je to ono. Asi sa ti to nepodarilo. Naozaj? Musím to vidieť vonku, na svetle. Hej, hop! Smraďok, pozri sa na mňa, pozri sa. Skús to ešte raz. Cítiš sa na to? Vyzeráš skvelo. Ešte jednu. Vedela som to, nie je to dobré. Au, dávaj pozor, stračená. Pomáhaj druhým, stračená. Stračená, uhni, nevidím. Stračená, podaj mi z kyblíka loptu, cítim, že prichádza šťastný hod. Nie! Toto nie je fér! Prečo mám byť veľká a zabudnúť na seba, keď ostatní na seba nezabúdajú? To nie!
Smraďoch, nie! A toto som nechcela. Máme to! Tá lopta prekonala svetový rekord! Ďaká, sestra, bolo to úžasné. Hádam, áno. Dnešok si budem pamätať navždy. A pre istotu... čo hovoríte? Čo? Všetko najlepšie, stračná. Áno, prečo si mysleli, že sme kosili v sektore 10? A extra recept pre teba, stračená, pusinková torta. Máte pravdu, už som veľká a vy ste najlepší kamaráti, akých môžem mať. A toto je úplne úžasné. Je to diabolské a večerok môže začať. Running from the city, they never had a chance. Jumped out in a country at a place called Duke Ranch. A new life and a challenge has begun. Determined to succeed, having lots of fun. L-A-R-M-A-I-D-S. Gotta love those fun. Pre Muppet Production vyrobila agentúra EKA.